violence. A heavy bass line is my kind of silence. Everybody says that I've got to get a grip, but I let sanity give me the slip. Some people think I'm bonkers, but I just think I'm free. Zájame ďalšie zámachy a niekto no to už začal byť tiež najtežší. But I get mine for free. Man, I'm just living my life, there's nothing crazy about me. Co? Pripravení? Dobrá Niva, po p***i to! Dobrá Niva! Dobrá Niva! Super, babčím! Je tu! Je to super! Moc dobré, ale do 5. Skončila som 3, tak to bolo na vieš, po p***ovkách. Je všetko v pohode, hudba dobrá, ľudia dobrý, kolektív. Co? Ak sa vám tu páči tento rok? Dobre sa nám páči. Nahrávať, čo máme po 3 A to ste... V Dobrej Nive zajebistý tuning, to přichali sme tutaj ze Serbii. Pile drogy, jechali sme, že my tutaj pili sme. Ja som sa sem j***al z Zurichu za tento zraz a je to úplná topka! Dobrá Niva! Aké číslo ide?
sa vám páči na zraze? No Natáša si fočí. Áno, toto je, počkaj. Hej, úplne super atmosféra. Úplne super. Hej, počkaj, ja to pôjdeš na chvíľu. Slečna, ako sa vám páči tu na zraze? Úplne super, vidíš to tam, zapetlaňu, povedz nám niečo do mikrofónu. Dobrá nima! A čo ďalej? Poď ďalej! Počkaj, kámo, stoj tu. Táto vec nemá brzdy a idem do odtiaľto. Čaute chlapci. Čo ti tu chýba? Vôbec mi dnes nechýba, lebo baví sa nivá. Dáme funky, dáme so, Mr. DJ on the floor. Robí si to čo zná, nevadí, aj dáme ťa. Ja som malý mikrosol, on the party, on the party. Pauza, reklama. A čo máš ty za mašinu? Ja mám Mazdu RX-7, prvú verziu. To je, má to vankel motor, hladký benzín, necelá 1.2, zadný náhon, 115 koní a tak auto určené na drifty. A bol si aj šprintovať alebo driftovať alebo nie? Nebol, lebo som Slovák a mám taký zárobok, že som rád, že to jazdí, nie aby som mal na nové gumy, nové brzdy, na benzín a takéto veci. A vieš, a keď platíš 4 dopravné prostriedky, tak to je na vieš. Mám ešte Fiatku 126. No že počuj, vieš si predstaviť, že ja som taký pacient šofér, že po meste chodí ako že všetci si myslia, že mám teleport. Vieš mi povedať, kámo, ako nič zlom, ale... No? Hej, ja to, jak to na teba kúkol, už som vedel, že si úplný pacient, lebo máš po***či zredy a kúkni na to. Ale vieš, čo si poviem? Brada teleto volá. Ale počúva, vieš, to je tradície, vieš. Ja napríklad, tak ti poviem v skratke, len aby si pochopil. Ja mám napríklad jedno telefónne číslo, ktoré mám už viac ako 10 rokov. To telefónne číslo je číslo, na ktoré keď zavoláš, tak ti niekto pomôže. Niekto vyrieši tvoj problém alebo vybaví akciu, vyrieši. Ja mám 6 kW zvuku, 2 auta, 2 motorky, viem pomôcť, viem vyriešiť, mám 2 chaty proste a som tu pre ľudí, ktorí riešia niečo rozumné, dobre. Proste snažím sa fungovať, snažím sa, aby veci išli ďalej. To je druhá vec, že z toho nezarobím, že z toho nevyťažím love, ale ide o to, že máš kamošov, máš ľudí, s ktorými sa tu stretneš, podáš si ruku a vieš, že žiješ pre niečo, čo má zmysel. Chápeš? Super. Bol som 5 rokov ženatý, som rozvedený, proste je to všetko. Ale počkaj, musíš povedať, že si šťastne rozvedený. Áno, som, lebo ja som mal taký rozvod, ako málo kto má vzťah. A nie na to, kámo, počúvaj. Ale je to fakt pravda. Vieš čo, bola strašná sranda, ja keď som proste sa dal so svojou priateľkou dokopy a rozhodli sa, že budeme manželia. My sme bývali spolu a ešte sme ani prvý sex nemali za sebou. A počúvaj, potom bol prvý sex, odtedy nás nikto nevidel, iba všetci od nás počuli. 8 hodín denne, 5 rokov s tou istou osobou a nebolo mi dosť. Brej, vieš ako sa dá na tom ušetriť. Nepotrebuješ hrať, nepotrebuješ nikam chodiť, nepotrebuješ p***ny vymýšľať a miluješ tú osobu a robíš zlobu proste v paneláku. Vieš, ja ticho, partnerka zjape ako pavian, to stačí, hej? Si predstav, že na pieskovisku máš mamičky s deťmi a deti sa pýtajú, že a čo tí čiže robia, že tak kričí? A to bolo fakt založené na realite. Že prídeš do druhej z roboty, začneš skončíš o 10:00, hej? A ideš spať a ďalší deň, proste to bolo krásne, proste miluješ svoju babu a ju jebeš, proste. Krásny život. Prečo žijem? Preto, aby som svoju partnerku, proste. Tak to má byť a tak to robí málo kto. A teraz, za odmenu, som sám a môžem si to ušiť.